Ak dovolíte, náš pán šéf kuchár by vám rád osobne uflamboval palacinky v štýle Crêpe de Paris. Máme vynikajúceho šéf kuchára, dokonca sa momentálne uchádza o Michelina. To len tak pre niekoho by to neurobil. Vážne, som naozaj poctený. Crêpe de Paris. A predsa horí. Crêpe de Paris. A teraz odchádzam do kuchyne spáchať rituálnu samovraždu. Dúfam, že ste sa priveľmi nevystrašili. Večera je samozrejme na účest podniku.